Ja, vítajte pri ďalšom videu, dneska tu máme opäť ďalší videu na našom druhom kanáli Fuzi Extra z FIFA 23 kontentu počas World Cup Roma. Poďme sa pozrieť, čo tu pre nás je má. Dneska je streda, včera bol taký mŕtvejší content, takže uvidíme, či niečo zaujímavé budeme mať. By the way, ten loading screen fixly potom po videu, jak som hovoril, že podľa mňa to je blbosť. Áno, tento piatok nám začínajú tie World Cup Stories, takže to bude zaujímavé. No a poďme sa pozrieť, či tu máme teda dneska niečo interesting. Dobre, vyzerá, že máme tu strieborné hviezdy, túto takú kartičku, celkom cool karta, ale je to proste silver, jo, je ja aspoň sprem, takže nice, ale hovorím, užitočná karta iba pre tých, čo hrávate tie silver módy, takže toľko k tomu. Potom, e, to toto tu asi všetko bolo, myslím, že to je jediný nový objektív v milníkoch, nám mne vyšlo tuším nič nové a v udalostiach tiež nič nové. Poďme teda prosieť rovno SBC sekciu. Ups, som sa preklikol. Takže uvidíme, uvidíme, či v SBCčke je niečo nové. Poďme pozrieť asi nie. Ja tu bol ten Švajny nedávno, takže živá sekcia. Je tu dneska niečo nové. Máme tu Walkera Zimmermana, to je ten Američan obránca, nie? Jo, o. Oh. Ok, akože nič moc. 5 dní. No, akože bude dobrý do MLS týmu, hej, s nejakým Inciniem a tak ďalej, do takého fan týmu, ale asi nebude nejak veľmi super lákavý pre väčšinu ľudí. Dúfam, že je veľmi lacný, lebo táto karta by na markete bola asi diskarci, povedzme na rovinu. Um, jo, dáš na Shadow, bude solid, bude solidný, ale nič nenormálne. Je v pohodičke, do MLS týmu bude fajn, ale to je tak asi všetko. OK, aspoň je lacný, je to 82 rated s dvoma 80 G plus hráčmi, čiže asi to je fajn, myslím, že to bude čo nejak 20k, niečo také, tak nejak by aj stal na markete, takže to aspoň je veľmi, veľmi lacná SBCčka, aspoň že tak. Um, Okrem toho máme tu ešte dneska vôbec niečo nové. Vyzerá, že asi nie. Dneska možno, že iba, iba ten Zimmermann. Um, jo, myslím, že toto tu všetko vlastne bolo. Niečo z toho sa iba refreshlo. Máme tu novú výzvu FGS 8. Prvočný baleček hráču Electrum. A... Chcem sa prejít niekto trichem. OK, toto sa asi oplatí spra spraviť. Není to úplne zlé. A to je asi všetko, ak sa nemerím. Vyzerá to tak. Jo, myslím, že som asi nič nevynechal. Čiže v rámci SBC máme toho Zimmermana, iba nejakú tú SBC, -čku, tú FGS, o nejaký ten pek. A v pekoch, keď sa pozrieme, nejaký nový promo pack asi nebude, predpokladám. Jo, sú tu iba nejaké tie klasické vecičky. Čiže poďme rovno pozrieť footbin. A pozrieme sa ešte na loading screen, teoreticky, či náhodou nebude nejaký loading screen nový, na to ešte môžeme kúknúť. Čiže... Pome omrknúť tohto tu Zimmermana ktorý je veľmi dislajkovaný, um, nie je to nejaký ideál, hej, proste, aspoň, aspoň bude veľmi lacný, takže aspoň, že tak. De, táto je je pohodičke, Simmerman dosť dislajkovaný, je to 82 rated čo bude čo? Hovorím, nejak 20k, nie? Sú tam 84ky, čo bude 10 tisíc, a potom zvyšok rozmeda dvojky, čo bude nejak 8-9 tisíc, jo? Takže, hej. Táto SBCčka bude vychádzania nejakých 20 000 koinov necelých. Je veľmi lacný, odporúčal by som to asi iba ľuďom, ktorí proste stavajú nejaký skvad v rámci MLS. Hej, že keď napríklad máš toho Insineho, a tak ak chceš si postaviť nejaký fan skvad v rámci toho, tak samozrejme môžeš, hej, môžeš si spraviť niečo takéto. Možno máš ešte toho Higuaina prípadne, jo. Je tam akože z MLS veľa takých fan kariet. Hmm, Na Jeločko vieš ešte tie také MLS karty porobiť. A akože vieš to celkom pekne zlinkovať, jo, niečo takéto. Takže ak chceš niečo takéto si poplniť, tak ako ten Zimmerman není zlý, není to nejaká predražená SBCčka, alebo dačo, je to veľmi, veľmi lacné, ale tiež zároveň není to nejaká super karta. Možno mu mohli ešte trošku zlepšiť tú pace a bol by zaujímavý. Keďže predsa nemá nejaké super linky, tak mohli ho kľudne podľa mňa ešte trošku viac nabustiť, aby bol zaujímavý, že možno by aj niekto ho proste zvážoval namiesto nejakého Kim Min ho, dajme tomu, hej, napríklad ten Kim vyzerá vlastne trošku lepšie ešte ako ten tento a je veľmi lacný na markete, takže nemáš asi veľkú, veľký dôvod ísť do MLS kvôli tomuto hráčovi, ktorý není nejaký prevratný, je fajn, ale není nejaký prevratný, takže toľko asi k tomu Zimmermanovi, pozrime ešte loading screen, uh, myslím si, že to je vlastne všetko. Jo, jo, takže 14 tisíc, hovorím, fajn, aspoň je to dobre nacenené, to je všetko, čo k tomu poviem, je to fajn nacenené, that's no a poďme pozrieť, loading skin, ktorý sa nám neukáže. Mali sme tam vlastne včera tú stories kartu, či ak sa to volá, Je taká oranžovo-žltá, stories tuším, World Cup stories. A dneska tu máme nové ikony, hej? Takže ešte ďalšie ikony nám vidú. Čiže v piatok budeme mať ďalšie nové ikony, OK. Devisredited hrot, potom tuším v strede bude asi Eto, nie? Myslím, že som v strede videl Eto, ak sa nemriem, myslím, že som tam videl kameru. Takže ľavo, vľavo je Devisredited hrot, to môže byť, neviem kto, a právo som nestihol, nestihol pozrieť, keďže sa dosť rýchlo ten loading screen aj z toto od, odčíta. Čiže keď sa pozrieme, ešte v rýchlovke, ak nám to vôbec ukáže EA, tak môžeme vidieť, že napravo je niekto z 91.5.85 obranou. To nebude náhodou. nie, chudli nie je také rýchle, nie. V strede je asi ten Eto, že? V strede je určite Eto, naľavo 90 hrod z... proste 90 hrot, Keď sa pozrieme na ikony, tak kto by to taký mohol byť. Um, pozrieme middle ikony, dáme si rota a vlastne to bude asi nejaká 89. -ka. Takže to môže byť jeden z týchto. Jo, Drogba už mal, môže to byť napríklad Shirer, Trezeguet, Lineker, Sánchez, Raš, Ševšenko, v podstate hoci kto z týchto to môže byť teoreticky. Um, takže to. V strede to bude teda ten Eto, to vieme povedať. A SN napravo? SCN hovoríš, hej? SCN je taký rýchly? Je fakt 91 pace? Nie, nie, nie. Nie, SCN-ovi nedajú 91 pace. To bude nejaký možno krajný back. Ashley Cole? Jo, je to možné, že napríklad taký Ashley Cole by to teoreticky mohol byť. Mm, nie, nemohol. Nemohol, lebo tuším, že tá karta, počkajte, ja to skúsim dať na Twitteri len v rýchlovke. Ten loading screen, mám to, mám to. Jo, jo, takže toto to vidíme, hej, že vlastne 92 strelí to bude Eto, že? To je 100% Samuel Eto. Tá, ten na midkarte má 91 strely, takže to úplne vychádza samozrejme, takže toto je on. Naľavo hovorím, to môže byť hoci z tých rotov, čo sme si ukázali, tam je to fakt takmer random. Zambrota, Zambrota to nebude, keďže Zambrota už vyšiel, Zambrotu už máme. Takže ten napravo bude asi nejaký krajný back, alebo nejaký záložník a neviem kto. Neviem kto, 91 pace, a 85 obrana. Hm. Neviem, zanety? Zanety. Hej, a že by dostal až taký veľký boost? To si nemyslím osobne. Nie, nie, nie. Určite by mu nezhoršili obranu. Um, a nezlepšili by mu to o toľko pace, keďže ani jeho Prime nemá toľko pace. Takže to nie. Neviem, kto tam ešte taký je. Lám. Lám ešte môže byť možnosť. Hm, nie, tomu by nezhoršili obranu. Oni nedávajú downgrady na tie karty, zvyčajne nedávajú, takže... To pochybujem. Roberto Carlos. Um, no, počkaj. Toto je Prime. Jo, asi to bude Roberto Carlos. Je to dosť možné. Hej, to by sedelo. Keďže Roberto Carlos má 92 pace a 86 obranu, táto má 91 pace a 85 obranu a tie karty sú niečo medzi Prime a niečo medzi Mid. A Mid má 90 uh, a 83. Jo, to bude sedieť ľudia. Podľa mňa to bude Roberto Carlos. Možno to bude nejaký kafu alebo Cafu vlastne už má. Možno ešte Carlos Robe uh, Alberto to môže byť. Ale Roberto Carlos krásne na toto vychádza. Takže pravdepodobne môj týby Roberto Carlos, Eto a naľavo. Hoci kto z tých rotov, čo je nejak 89 alebo 88 rated, je to dosť možné. Čiže toľko k tomu, toľko dnešnému kontentu, nič extra, SBCčka celkom mŕtva, um, aspoň veľmi lacný, takže hovorím, do MLS fan týmov, akože OK, whatever. A loading screen zaujímavý, takže budeme mať asi ďalšie ikony v piatok. Som zrevy, že či to nahradí tieto ikony, alebo že či nám ich pridajú asi náhradia, že? Asi toto bolo ako keby tým 1 a teraz bude ako keby tým 2, odhadujem, takže asi tak. No a to bude všetko. Učíte si môj like, dajte si odber za písku a si prijatno kontentu. Vidíme sa opäť zajtra o 19. Ja sa s vami ľúčim a čau ti ľudia.